Takže čaute, ja vás vítam u môjho prvého videa. Ja som lamis.sk a vítajte pri môjom prvom videu na Minecraft Edition. A vytvoríme si server, ktorý sa bude volať YouTube. Dáme kreatív a vrhneme sa na to. Že toto je môj skin. Mám klasického Steva, počas aby som... Môžete mi poslať návrhy na nejaké skiny. No a my si zmeníme pohľad. Tak a môžeme sa pustiť do hrania. Takže začneme rúbaním stromov. Tak, chcem povedať len toľko, že diely budú 10 až 15 minútové. Ak by ste chceli dlhšie, tak povedzte. Možno budem točiť aj nejaké live, možno budem točiť aj nejaké live streamy. Ak by vás to teda zaujímalo, natáčam to z aplikáciou Mobizen, dám ju aj do popisku na stiahnutie. Tak. Ak chcete, môžem to hrať aj s nejakým texture packom, posielajte mi návrhy, ktoré sa vám páčia a ja si z toho vyberem. Máme nejaké drevo, nejaké saplingy, pokrájame strom. Budem natáčať aj cez počítač nejaké hry, napríklad ako je Goučko, Kultúrne a také. Tak, navrhneme sa na to. Pôjdeme to tým smerom. Pekná dolina. Chcel by som sa niekde v tomto biome zabývať, ale neviem, čo uvidím. Niekde na nejakej čistinke. Tak zabijeme si to kolotočové prasa. Daj mi meso. Tak, dúfam, že ma je dobre počuť na Minecraftové zvuky. Tak, pozerám si nejaký sugarcane. Možno budem natáčať, ak by ste teda chceli, aj hru Clan of Clash, aj Clash Royale, alebo nejaké simulátory a zabijeme si ovce.
urobíme posteľ. A asi by som mal prestať utekať, pretože ak chceme teda prežiť, zbierame si nejaké kamene. Potom vypestujeme nejaký chleba, tak. A prišla k nám aj sliepka a nakrmíme ju. Tak. Tak, bereme. Natáčame už 6 minút. No, vážne, neviem, kde sa mu ubytujeme. Možno budem hrať aj trocha za kamerou. Ale to len také, že budem majovať a také veci. Tak a zapím ovce. Tak a máme 3 vlny, takže teoreticky máme aj nejakú kožu. Tak. No, snad sa... Aha, to nie. Čo myslíš, že pomaličky nachádzame nejakú čistinku? No, ja už nemôžem asi ani šprintovať, no. Nejaká hora. Menšia. Čo ja viem, tu by sme sa mohli ubiť. Tak, urobíme si workbench, alebo inak povedem crafting table. Tak, nejaké styky. Urobím si posteľ rovno, jeden kropár. Tak a máme tu už rovno aj coal. Po slovensky povedané uhlie. Tak a môžeme si rovno nakopať kameň, urobíme si pec, upečieme mäso. Nejaký kameň. Tak a pomaličky by mohli aj končiť. Tak. A ja by som to aj tu zakončil. Ak sa vám tento diel páčil, nezabudnite zanechať like a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.